Přeji vám pěkný den a doufám, že vám ho ještě zpříjemníme poslechem našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu zdraví Jiří Marek. A tentokrát se můžete těšit na mezinárodního hosta, který procestoval takřka všechny kontinenty, ale podle něj nejkrásnější je prostě Banská Bystřice. Je pověstný svou pohodovou náladou a mnohdy střeštěnými nápady. Někteří už možná tuší a já tady vítám takto na dálku cestovatele Marka Slobodníka ze Slovenska. Ahoj, čauko, čaute všetci. Marku, kdy naposledy jste opustil na motorce Slovensko? Tak naposledy v lete, to sme boli po Európe s priateľkou na modernej, respektíve modernej motorke, nie úplne modernej bandite. A už teraz s manželkou vlastne a dali sme niečo okolo 6 km a bola to taká dovolenka, nie expedícia. Ale bol som aj pred mesiacom v Indii, ale to som na motorke neopustil Slovensko, išiel som lietadlom, v Indii som si kúpil motorku, dobehal som časť Indie a vrátil som. Já gratuluju k sňatku. Nezlobte se, ale kdo je natolik šílený, aby vběhl do chomoutu s cestovatelem? No, to moja Sonička, neviem, vyzerá to zatiaľ úplne všetko dobre, lebo nikdy som takýto vzťah nemal, že by nebol žiadny problém, keď odídem na dlhšie, takže asi sme sa našli, našťastie. V roce 2019 vyšel váš dokument Afrikou na pionýrech. Jak se liší to cestování s Danem Přibáněm, který je spjatý s těmi žlutými trabanty, od toho, když vezmete tu svoji slovenskou partu a vyrazíte do Afriky? Tak akože aj s trabantami, aj s pionierami je to pohodička. Akurát na trabantoch sa častokrát za mňa riešia také veci, ktoré by som nikdy na ceste neriešil, také drobnosti, to ja mám celkom baráku. Takže ja sa snažím si vytvoriť takú väčšiu pohodičku. Ale to si zase vytváram aj pri trabantoch. Takže myslím si, že trabanty sú trošku lepšie organizované dopredu, že dosť veľa improvizujeme s pioniermi. Ale keď to tak celkovo zoberiem, tak myslím, že aj posledná India s trabantami, aj Afrika bola dosť podobná, čo sa týka tej atmosféry a ľudí, ktorí sme boli spolu. Až tak veľký rozdiel tam nebol. Když říkáte drobnosti, tak já teda mám z toho pocit, že na těch trabantech opravdu je všechno jako dokonale naplánováno, že mají spoustu zásob a ty pionýry, jak kdybyste si prostě vzali pár věcí a honem vyrazili, je to tak? Nebo taky jako zdání klame, že jste to měli fakt naplánovaný? Akože podľa mňa ani na trabantoch není úplne všetko dokonale naplánované, ale určite viac ako na pionieroch to není iba zdanie. Ale na každej tej ceste je vždy veľa improvizácie, to je jedno, či s trabantami alebo s pioniermi, lebo človek si môže naplánovať kadečo a na tej ceste zistí, že to vlastne vôbec nefunguje a musí riešiť rôzne problémy, improvizovať, prejsť iné krajiny, lebo sa niečo stalo niekde, nedajú sa prejsť a podobne. Takže tak, či onak, či človek plánuje alebo neplánuje, tá improvizácia tam je potrebná vždy. Proč jste si zvolili zrovna Java Pioneer? To je o tom, že ešte v roku 2008, keď sme nemali naozaj na žiadnu inú motorku, iba na pioniera s papiermi, tak sme si kúpili pioniera s kamarátom Rastom a išli sme okolo Slovenska a bola to tá najlepšia cesta, dovolenka, alebo neviem ako to nazvať, najlepších pár týždňov môjho života a vedel som, že chcem cestovať na motorke ďalej a rok na to sme išli do Rumunska, za hranice Slovenska. To bola zase ďalšia perfektná cesta, tak sme si povedali, že na ďalší rok už pôjdeme za hranice kontinentu a išli sme do Ázie, k Aralskému jazeru. A už vtedy sme rozmýšľali nad Afrikou, iba že pyramídy nás v Afrike počkajú a Aralské jazero má zmiznúť. Takže sme sa rozhodli, že ideme pozrieť tú vec, ktorá možno zmizne a ktorú už možno nikdy neuvidíme. Takže sme sa tam vybrali. A vtedy som strašne ľutoval, že sme z toho nenatočili film. Spravili sme taký krátky dokument, mala veľká cesta malých strojov, spojené z fotiek, pár videí tam bolo, ale nebol to proste film. Proste 15-minútový filmiček, maličký dokumentík. A ja som ľutoval, že koľko sme toho zažili a nenatočili sme to.
No a do toho potom prišli žlté trabanty, začal som cestovať s nimi, čo bolo dobré, lebo som sa naučil, ako treba točiť film a rôzne iné veci. No a potom až po 7 rokoch od Kazachstanu sme sa vybrali do Afriky. To sme už možno kľudne mohli ísť aj na lepších motorkách, ako je Pionier, pretože už sme neboli študenti a už sme možno mali nejaký peniaz navyše. Akurát ja som na tom Pionieri chcel cestovať ďalej a ukázať tým ľuďom, že sa to dá, že keď má človek nejaký sen a cieľ a nemá novú motorku za 10 000, 15 000 eur, že sa to dá spraviť aj na Pionieri, ktorý človek niekedy častokrát dostal aj zadarmo. V dnešnej už dobe nie, ale pred 10 rokmi áno. Takže stačí mať iba ten sen v hlave a nezáleží, na čom pôjdeš, či na modernej, na starej. A chcel som to natočiť a ukázať ľuďom. To, čo ma hnevalo, že som nespravil v roku 2010. Takže išiel som tam s tým cieľom, že zase pôjdeme na Pionier a ukážeme ľuďom, že sa dá na takej malej motorke prejsť tak obrovský kontinent a môžeš si splniť sny. A to nie je len o cestovaní, o motorkách, to je proste o všetkom. Keď má človek nejaký sen, musí ísť bez hlavy za ním, častokrát hlavou proti múru, ale keď naozaj v to verí, tak to dokáže. Takže niečo také som chcel ukázať tým filmom. Mm-hmm. V tom filmu jste projeli teda vlastně celou Afriku od Egypta po mys Dobré naděje, úplně nejjižnější bod Afriky. Které to místo se vám nejvíc líbilo na cestě? To je ťažká otázka, lebo sme boli na ceste 5 mesiacov a tých miest bolo krásnych mnoho. Mm-hmm. A ako prvé, čo sa mi najviac páčilo, bol Sudán samotný, krajina, ktorej sme sa možno aj trošku báli, pretože veľa ľudí nás strašilo niečím, čo nebola pravda. Ale keď sme tam vošli, tak sme vedeli, že to je taký malý raj na zemi v Afrike, veľmi milí ľudia. Častokrát tú krajinu nerobí scenéria alebo nejaké veci, čo v tej krajine uvidíš peknou, ale práve tí ľudia, ktorých stretneš. A v Sudáne boli tí ľudia neskutoční. Najmä oproti Egyptu, keď sme prešli cez hranice, takže sme si to užívali, stále nás volali na obed, na večeru, nezištne nám dávali čajíky na ceste, bez toho, aby sme niečo platili. A strašne milá atmosféra, takže tá jazda tam bola perfektná. A potom sa nám veľmi páčilo už ku koncu Malawi a Mozambik, pretože to sú zase krajiny, kde skoro vôbec žiadni turisti nechodia, síce ani Sudán. A tých turistov si tam tiež vážia ľudia, pretože ešte to nie sú také chodiace dolárovky ako niekde v Tanzánii alebo v Kenii, kde tých turistov je už oveľa viac, takže tam sa cítili tiež veľmi komfortne a tak nedotknuto, čo sa týka prírody a ľudí. A no, užívali sme si to tam proste. Malawi, Mozambik, to odporúčam, ak by chcel zažiť niekto takú peknú, ešte čistú Afriku, tak určite tam. Vy jste také na své cestě, Marku, se nakazil malárií, což je teda hrozný. Dokážete popsat, jak jste se cítil, co se vám dělo s tělem? Tých fáz bolo viac. Ono to začalo tým, že som mal iba teplotu večer a cez deň som ešte fungoval úplne normálne. Asi týždeň predtým, ako som skončil v nemocnici, tak prvú noc som mal malú teplotu, a hneď ráno som bol v pohode, 2 dní som bol v pohode, zase po 2 dňoch teplota a takto sa to stupňovalo, až tu zrazu som dostal teplotu 40 a už som sa nevedel ani postaviť zo zeme. Bol som totálne unavený a samozrejme mi hneď doplo, že budem mať maláriu. My sme aj tak trošku počítali s tým, že sa to môže stať, pretože v Afrike sa to väčšinou stane každému cestovateľovi alebo každému druhému to vychádza. Takže sme s tým počítali. No a vedel som, že musím ísť čo najskôr do nemocnice, že v nemocnici budú vedieť liečiť maláriu, takže ideme do nemocnice, tam mi urobili ďalší test, potvrdili mi teda, že tú maláriu naozaj mám a ten priebeh bol taký, že som mal buď zimnicu, že mi bola strašná zima, alebo zase mi bolo strašné teplo, vôbec mi nechutilo jesť, boleli ma kĺby a točila sa mi brutálne hlava, že to bolo, ako by som bol stále pod vplyvom alkoholu. No a do toho všetkého som neskôr po takých 3 dňoch, 4 v nemocnici dostával také silné krče,
že mi zvrtlo hlavu na jednu stranu a nemohol som si ju vrátiť späť. Alebo ma tak vykrivilo dozadu a to mi zase tlačilo na krk a zle sa mi dýchalo, takže to som sa už trošku bál, že či sa nezadusím alebo niečo. No napokon na tieto krče mi tiež do infúzií pridali niečo, neviem vôbec čo ma tak uvoľnilo a odtedy som už tie krče ani nemal a potom to už išlo všetko dobrým smerom a po 10 dňoch sme opustili nemocnicu. Ale to sme ešte ďalších 20 dní, možno aj 25 dní boli takí omámení, slabí, stále u nás tie kloby boleli. Nevládali sme ani sedieť na motorke, takže to bolo také trošku nepríjemné, ale napokon je všetko v poriadku. Teraz myslím, že nemám žiadne problémy, čo sa týka malárie, takže dá sa to prežiť. Netreba sa až tak z toho báť. V tom filme to vyzeralo dosť zle. Vždy, keď vidím film, tak si na to spomeniem, že aké to bolo zlé, ale prežili sme, všetko je v poriadku, takže. A to jste tam dokonce ty nejhorší záběry nedali. To váš kamarád, který byl taky nakažený malárií a natáčel vás na mobil, říkal, že ty křiči vypadaly ještě daleko hůř v noci. On netočil tie najhoršie veci, on točil ešte keď sa dalo. A potom aj niektoré veci točiť nemohol, tam zase doktor mu zakázal, takže úplne najhoršie veci natočené žiaľ nie sú. Žiaľ. A možno aj možná, že je dobře. Co je... My si veľakrát vo filme, keď točíme, vravíme takú hlášku, že do filmu dobre. Čiže keď ideme niekde, takto na ceste sme a niečo zlé sa stane, tak do filmu je to dobré. Takže ani to zlé kamerou to je dosť veľká výhoda cestovania s kamerou. Že vám to tak asi i psychicky pomáhá, že si říkáte, no, pak ve filmu to bude vypadat dobře a teď to jenom nějak musíme přežít. Je to tak? Presne. V té nemocnici, kdy jste ležel, byla také portugalská rodina, která žije v Africe a pomohla vám. Šli nějak jako po chodbě, teďka uviděli 2 bělochy, kteří se tam válejí v zaplněném pokoji, tak vás vytáhli na jiné oddělené pokoje, pomohli s tou medikací. A to je něco, co si myslím, že dost jako vystihuje ten film, že vám tam lidé jako hodně pomáhají na té cestě a naopak o Africe jsou různé předsudky, že by tam člověk neměl cestovat, že je tam nebezpečno a tak. Tak to je něco, co vás překvapilo, nebo je to jako běžné i v jiných koutech jako světa, že lidé prostě pomáhají? No, väčšinou niekde v Európe a tuto na západe od nás sa s tým až tak často nestretnem, ale v krajinách možno trošku chudobnejších ako našich sa s tým stretávam často. Tam sú proste ľudia naučení pomáhať aby dokázali prežiť, aby dokázali fungovať. Tu u nás v Európe už každý zabezpečený, ide si nejakú svoju líniu, niečo sa pokazí, niečo sa stane, tak ide do obchodu a vyrieši si to sám. Ale tuto si ľudia pomáhajú a v Afrike asi to bolo najviac, že fakt sme malý problém, hneď niekto zastavil, pomohol nás, odtiahol nás niekde, doniesol nám benzín, alebo ako si spomínal, tuto v nemocnici sme stretli Ester, to bola Portugalčanka, ona si sa síce narodila v Mozambiku, ale pôvodom Portugalčanka a ona sa úplne nezištne o nás starala. My keď sme prišli z nemocnice, tak ešte 3 alebo 4 dní sme boli u nej, robila nám raňajky, obed, večeru, nič od nás nechcela, práve že chcela, aby sme ostali ešte dlhšie. Takže to bolo strašne milé, ale to sa nám stalo v Afrike veľakrát. Veľakrát nám ľudia len tak dali strechu nad hlavou alebo nás pohostili jedlom, takže veľmi, veľmi milé a príjemné skúsenosti sme mali s ľuďmi väčšinou v Afrike. Říkal jste, že tady strašíme různými nebezpečími, ale dostali jste se vy do nějakého jako nebezpečí, že jste se opravdu báli? Nedostali, aj keď raz sme si mysleli, že sme v nebezpečí. Dali sme to aj do filmu. To bolo v Etiópii, v horách. Sme hľadali nejaké miesto, kde sa skrieme pred dažďom a našli sme takú rozbitú búdku, prikrytú listím, ale aj tak pršalo to medzi ňu. No a spali sme tam samozrejme, unavení a okolo 2:00 v noci prišli takí ozbrojení muži, zahalení v dekách na pick-upe, asi ich bolo nejak 10, možno viac, každý mal v ruke kalašníkov a vyzerali dosť nebezpečne. No a kričali po nás, že táto oblasť je nebezpečná a že máme ísť za nimi na policajnú stanicu o 2:00 v noci.
Nám to prišlo dosť zvláštne, ale zase odporovať ľuďom Kalašnikovom nám tiež neprišlo nejaké moc rozumné, tak sme súhlasili a išli sme za nimi, za tým pick-upom. Bola úplná tma, nič sme nevideli, proste trošku sme sa aj báli. Teraz nedávno sa mi priznal Maťo, náš kameraman, že išiel pol kilometra za nami, že keby počuje nejaký výstrel, že by stihol ešte zdrhnúť a dostrihať aspoň zvyšok filmu, lebo film venovaný niekomu sa dobre predáva. No a napokon sme zastali pri takej rozbitej budove, tak tam bola strašná tma a videl som tam nejaké zvieratá, to bola nejaká poľnohospodárska budova, žiadny nápis polícia, proste nič. No a vtedy vyskočili tieto chlapy za hlavným dekan Kalašnikovom z toho pick-upu, začali do nás kričať, že máme ísť búkať do dvoru. Na to prišiel za mňou Ondrej a vraví mi, že sa mu to nezdá, že či sú to policajti, že kto vie, či sú nejakí banditi. A ja vravím Ondrejovi, že neboj sa, určite sú to policajti. Ja to som sa bál viac ako on, ale som musel ukludniť. No a už sme nič išli do toho dvora, ja som si predstavoval rôzne scenáre, že teraz tu budeme niekde unesení a povie, či za nás Pito zaplatí nejaké výkupné, alebo ja neviem. A fakt sme sa báli. No a napokon sme došli vnúka do toho dvora a človek, policajt v uniforme, to nám padol kameň zo srdca. Naozaj nám chceli dobre, naozaj sa nás báli, naozaj nám dali strechu nad hlavu, aby na nás nepršalo, lebo bol taký pršaný večer. A všetko dobre dopadlo. Tak to bola jediná taká nebezpečná skúsenosť, ktorú sme si iba my navodili v hlave, že sa nám to nezdá, ale v skutočnosti to boli policajti, ktorí nám chceli pomôcť. Inak odtedy nič nebezpečné to nestalo. Děkuji za tuhletu vzpomínku, za tuto historku. Já jsem si třeba kladl otázku, když jsem koukal na ten dokument, jak vy si dokážete udržet dobrou náladu, když se vám ty stroje rozbíjí, když nejezdíte po krásných asfaltových cestách, ale naopak po drncácích, ten zadek musí vypadat hrozně. Jak to teda děláte, že pořád jste takto optimistický? No to už, ako som aj spomínal, točíme film, takže každá zlá vec je do filmu dobrá. To nám určite pomáha. Ale myslím, že to aj povahou, že sme na tejto ceste boli všetci takí pohodiaci, takže tam ťažko bolo niečo spraviť preto, aby sa človek nahneval. Takže my sme boli stále v dobrej nálade a nejak sme neriešili moc takéto problémy, že je rozbitá motorka. Proste sa to opraví, ide sa ďalej. Mali sme v podstate neobmedzený čas, my sme sa neponáhľali nikde, takže aj kebyže mesiac máme opravovať niekde motorku, tak opravíme, takže v podstate z ničoho sme robili nejaké veľké starosti. Prvá chyba po 2 kilometroch, zadretý motor. Vy jste vyzkoušel různé stroje, teďka také v dokumentu po Slovensku, kdy jste cestoval na slovenském MOL TV. Tak jaký ten dopravní prostředek je vám nejbližší? Asi lietadlo. Ja mám strašne rád lietanie a tento Zlín, na ktorom som teraz lietal, Zlín 43, to je také krásne, svížne lietadne, také proste to reaguje úplne tak, ako človek chce a je to kus stroja takého železného s obrovským motorom vpredu. To je krásne. No to som si asi najviac užil, tento Zlín 43 a teraz plánujeme s týmto Zlínom spraviť aj taký krátky dokument, taký film. Už máme nápad v hlave, len niekedy na jar to točíme. Dokázal byste taky to letadlo opravit, podobně jako motorku? Tak kebyže som niekde v Afrike a musím to opraviť, tak by som to asi dokázal. Ale na Slovensku by som to nevedel, lebo by som vedel, že mi to opraví niekto. No je častokrát na tej ceste veľmi zaujímavé to, že dokážeš také veci, ako by si doma nespravil a spravíš ich tak rýchlo, že doma by si to robil rok. Napríklad doma, keď sa mi pokazí Pionier alebo Java 250, tak ju odparkujem na pol roka a keď sa mi chce, tak to opravím. Ale niekde vo svete, keď si a nemáš iné dopravné vozidlo a potrebuješ ten prostriedok, potrebuješ sa pohnúť ďalej, tak to opravíš za každú cenu. Takže určite vo svete si viem skôr dať rady a myslím, že aj to lietadlo by som zvládol
je to jednoduchý motor, klasický, starý, radový, benzínový, takže nejak by som si dal rady pomaličky. Jaké ještě další cesty plánujete? No teraz momentálne to mám rozvrhnuté tak, uvidíme, čo zmení zase korona, alebo nezmení a ako sa to bude ďalej vyvíjať s pandémiou, lebo mnoho nápadov tlačíme pred sebou a nerealizujeme a zase prichádzajú nové nápady, takže sa to aj naplňa ten môj diár, ale chcel by som v máji, teda v kvetnu, ísť s týmto lietadlom, s Línom 43 na také 2-3 týždne, to nie je moc dlhá doba, ale mám taký nápad na jeden skvelý film, taký letecký. A to by som bol veľmi rád, keby sa podarí. Potom v lete by sme chceli ísť so žltým cirkusom, bez trabantov, s plávajúcimi autami a plávajúcou motorkou a ďaleko na východ, ale ešte je tajné, kde presne. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Opäť kvôli pandémii, ale myslím, že už v lete by to mohlo byť dobre, takže to asi klapne. A ďalej zase na jeseň uvidíme, kedy prídeme z tejto cesty. By som chcel ísť do USA opäť s lietadlom spolu s kamošom Marekom Hubekom a Marekom Duranským, takže taká trojka Marekov lietadlom po USA a tiež natočiť z toho taký dokument. Uvidíme, či sa to podarí na jeseň, či to bude až na jar. Taktiež plánujem Dakar na takej starej motorke, ktorá niekedy Dakar chodila. Iba, že neviem, či to stihnem tento rok, uvidíme. Chcel by som minimálne spraviť takú kvalifikáciu v Španielsku, čo sa jazdí jeden pretek, aby som sa kvalifikoval na tie preteky, takže pomaličky prerábam tú starú Hondu a bude to taký retro Dakar v modernom Dakare, ale to je ešte možno tak ďaleko vo hviezdach, alebo ďalej vo hviezdach, ako tieto veci, čo som spomínal teraz. No a taktiež by som aj pioniere rád oprášil, ale to už fakt, že neviem kedy, to možno také 2-3 roky, a to by sme chceli spraviť cestu, ktorú sme chceli spraviť už v roku 2011 po Kazachstane, a to je ísť okolo sveta na pionieri, tým, že by sme išli cez Rusko do Vladivostoku na motorkársky zraz, ktorý tam býva vždy 1. augustový víkend, taký obrovský motorkársky zraz. A odtiaľ by sme šli do Ameriky a tak okolo sveta až domov. To je tiež plán. No ale teraz som bol v Indii ešte a strašne sa mi zapáčila motorka Royal Enfield Diesel, ktorú som si tam aj kúpil, ktorú som si aj doniesol domov takým spôsobom, že som ju rozobral na 9 častí po 20 kg a v lietadle som ju viac menej prepašoval na Slovensko, tak teraz ju skladáme. A s touto motorkou, nie s touto prepašovanou, ale s touto dieselovou by som chcel ísť z Indie domov, to je ešte tiež plán. Takže tých plánov je strašne veľa, ja som ich asi ani všetky nepovedal, to len teraz, čo ma napadli. Takže uvidíme, ako sa bude ďalej vyvíjať situácia, najmä s pandémiou, táto ovplyvňuje v našom prípade teraz najviac. Marko, já si, a nezlobte se, trošku kladu otázku, jak vy, takový flegmatik, můžete něco jako naplánovat a zorganizovat? Tak ono zase možno vyzerám ako flegmatik, ale ja veľa vecí riešim, častokrát, to už možno moja žena by mi dala povedať, ktorá ma pozná tak lepšie a žije so mnou. Takže častokrát riešim veľa vecí, častokrát aj do rána, ale navonok vyzerám úplne ako najväčší flegmatik, ale niekedy to práve že nie je, takže to je iba také zdanie. Když jste zmiňoval teda Dakar a další cesty, tak mně trošku přijde zábavné ta představa, že tam přijedete se starou motorkou mezi ty profesionální sportovce, co vám na to řeknou. A to je něco, co se objevuje jako často, když jste v té Africe na pioníru, tak lidi se prostě smějou, na čem to jedete. Tak je to jako záměr ukázat, že i tyto staré stroje jsou prostě dost dobré. No je to aj zámer ukázať ľuďom, že naozaj sa dá aj na lacných a starých strojoch cestovať, na lacných a starých strojoch pretekať. Proste ukázať tým ľuďom, že nemusia mať určité milióny, aby si proste splnili sny, ako som už spomínal. A pri tomto Dakare mám ešte taký plán, že by som chcel spraviť úplne inak ako všetci pretekári, ktorí tam sú, že aby som na tej motorke prišiel zo Slovenska na štart
že by som nešiel kontajnerom, ale pekne by som z Banskej Bystrice vyrazil a prišiel na štart po vlastnej osi. Taký je plán, takže uvidíme, mohlo by to byť minimálne dobre, minimálne vtipné. Marku, co mě ještě překvapilo na tom vašem dokumentu, byl člověk, kterého jste potkali. On studoval ve Velké Británii a pak se vrátil zpátky a staral se o děti, byl to taky jako jejich děda. Tak taky vás to jako, nevím, jestli překvapilo, nebo co se vám na tom líbilo, že jste takovéhohle člověka potkali a proč jste to dali do filmu? No, tak tohto pána sme do filmu museli dať, pretože to bol výnimočný človek. Ako už spomínaš, študoval v Anglicku, mohol tam ostať žiť, mohol tam možno sa už nikdy nemusel ani vrátiť do Malavy, ale chcel pomáhať ľuďom, chcel pomáhať svojej krajine, miloval svoju krajinu, takže sa vrátil. Teraz má 80 rokov, stará sa o deti, je pre nich, ako si spomínal, už taký nejaký dedo. No a to bola obrovská náhoda, že sme ho stretli, lebo my sme spali vonku niekde pri ceste a zrazu prišli také dievčatka za nami, že tu nemôžeme spať, že tu chodia rôzne nebezpečné zvieratá a vedeli trošku anglicky, čo bolo také dosť zvláštne, lebo tam tí mladí ľudia moc nevedeli. A že či ideme k ním domov, tak sme šli k ním domov a tam už bol tento pán, ktorý sa mne staral a študoval v Anglicku, čiže aj tieto deti učil anglicky a bol to silný človek. My sme mali perfektný pocit z neho, takú energiu u nás doslova nabil, lebo to sme už boli na ceste takmer 3,5 mesiaca a my sme potom až do konca cesty na nás spomínali, že čo to bolo za človeka, že sa vrátil späť, že pomáha takto ľuďom. Taký obrovský človek s takým obrovským srdcom. No, perfektné stretnutie, úplne náhodou. A to som aj chcel povedať a zabudol som, že ono je skvelé, keď človek spáva vonku, že nespí v hoteli. To spraví toľko situácií dobrých, nielen do filmu, ale aj takých, že pre seba, pre človeka, že stretne kadekoho a to všetko kvôli tomu, že spí von. Takže je tak bližšie možno k tým miestnym ľuďom. Takže som strašne rád, že sme stretli tohto pána, kto vie, ako sa mu darí teraz, ale ak ešte niekedy do Malavy, tak chcem ísť pozrieť a pokecať s ním. Proste obrovský človek, člověk s největším srdcem, koho poznám. Na 10. 1000. kilometru v Africe jste se potkal prvně s jedním českým motorkářem a pak ještě s autem, kde byli, myslím, 4 čeští pasažéři. A za celou dobu nikoho takhle nepotkal. Je to normální, že na těch cestách prostě Čechy a Slováky potkáváte? Máme toulavé boty. Najmä Čechov, Slovákov už menej, ale je to dosť časté. Tuto v Afrike sme naozaj stretli v Malawi na 10 000 kilometrov, v podstate 5 Čechov a inak nikoho, potom ešte jedného Nemca a jedného Američana v Sudáne, inak vôbec žiadnych turistov, čo sme sa čudovali. Ale v Južnej Amerike alebo v Ázii stretávame oveľa viac turistov a tých Čechov, českých turistov, to je možno aj najviac zo všetkých krajín. Češi sa veľmi veľa túlajú. Oproti Slovákom určite viac. Aj keď podľa mňa teraz to trošku vyrovnáva, že už aj Slováci začali trošku cestovať, ale podľa mňa pred 10 rokmi skoro vôbec Slováka človek nestretol na ceste. A čím si to vysvětlujete, že Češi takhle rádi vyrážejí do světa? To je ťažko povedať, tak Česi sú úplne iná povaha ako Slováci, podľa mňa. Aj síce sme bratia, sme podobní, sme blízko seba, ale keď som v Čechách, tak vidím obrovské rozdiely v povahách vôbec komunikácii, že to je tou povahou, ktorá je u mňa taká možno taká ľudská, človek častokrát vy chodíte na obrovské splávy a podobne, takže tak vy to máte tak v sebe, takéto cesty. Do toho ste mali svojich známych cestovateľov, ako je Zigmund a Hanzelka, takže možno aj tí inšpirovali mnoho Čechov. Neviem, ťažko povedať, ale to bude najmä povahou, že tá povaha tam je úplne iná. Chcete si poznávať viac.
A Slovensko má zase svého Marka Slobodníka, který vyráží do světa, točí o tom dokumenty a ukazuje se, že i s takovou flegmatickou povahou a s tím, co máte na zádech, dokážete projet celou Afriku. Já moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu Blesk Podcast. Ďakujem veľmi pekne. A vám děkuji, že jste nás doposlouchali a dosledovali. Trošku se omlouvám za tu sníženou kvalitu zvuku, ale myslím si, že za ten zážitek vidět rozesmátého Marka Slobodníka to určitě stálo. Mějte se fajn.